Arcidiecézne centrum pre mládež v Košiciach pripravilo futsalový turnaj mládeže Košickej arcidiecézy. Súťaž prebiehala v 3 chlapčenských kategóriách, ale zastúpené boli aj dievčatá. V tomto roku bol o podujatie veľký záujem a niektoré farnosti zostavili aj viac družstiev. Máme tu 39 tímov z rôznych farností spoločenstiev celej našej Košickej arcidiecézy. Hraje sa v 3 vekových kategóriách. Prvá kategória najmladší do 13 rokov, potom stredná kategória stredne starší od 13 do 17 rokov a najstarší od 17 rokov hore. Na arcidiecézny futsalový turnaj prišlo približne 350 účastníkov. Hralo sa nám, myslím, že výborne, ale 7 minút je podľa nás málo na také nejaký vážnejší zápas. Sa hralo veľmi dobre, prvú hru sme vyhrali a teším sa na druhú. Čaká nás ďalší zápas, na ktorý sa veľmi tešíme a pripravujeme sa, aby sme postupili. Sme veľmi radi, že sme tu. Podľa mňa remita bola najlepšia, ale čaká nás ďalší zápas a dúfame, že sa nám bude dariť a že vyhráme. Hráči boli vynikajúci, aj šuper bol veľmi dobrý, ešte pri ním sme pozerali aj jeho kvality. Kňazi, ale aj tréneri na tento turnaj svojich hráčov pripravovali niekoľko mesiacov. Výhercovia najmladšej kategórie do 13 rokov boli futsalisti zo Slivníka. Zvykneme s našim pánom farárom si zahrať na fare, lebo máme pekné ihrisko urobené na fare a chodíme si tam zahrať. Prišli sme na futsal a vyhrali sme prvý zápas a tak 7-0 som bol brankár a som vychytal čisté konto. Ja som rád, že oni majú zážitok, hlavne tí moji a donútili ma hrať ináč, nechcel som veľmi. Prvé miesto v kategórii od 14 do 17 rokov sa stala farnosť Čičarovce. Prvenstvo v kategórii od 18 do 30 rokov si odniesla farnosť Kuríma. Všetkým víťazom blahoželáme. Z Prešova pre televíziu Noe Janka Mičkaninová, Pavelová.